Vítaj v škole, kde sa technológie stredávajú s budúcnosťou. Stredná odborná škola Strojnícka v Bánovciach nad Bebravou. Tu sa neučíš len z kníh, tu tvoríš, skúšaš, programuješ a vyrábaš. Moderné dielne, CNC stroje, 3D tlač, merania, mechatronika, všetko, čo potrebuješ, aby si bol profík v praxi. U nás sa učíš aj vo firmách. Vďaka duálnemu vzdelávaniu získaš skúsenosti, ktoré sa rátajú. Škola a prax je tvoja budúca práca. Stredná odborná škola Strojnícka prešla modernizáciu, nové učebne, technológie, priestory, energia. Je to miesto, kde sa každý deň posúvaš ďalej. Chceš študovať odbor, ktorý má budúcnosť? Mechatronika, elektrotechnika, IT, strojárstvo? Vyber si svoju cestu a začni ju tu. Stredná odborná škola Strojnícka, Bánovce nad Bebravou je tvoja krajšia budúcnosť.